Pasívny príjem. Hovorí sa o ňom často, ale čo to je a ako to funguje? Zjednodušene povedané, bežne musíte pre peniaze pracovať vy. Ale čo keby som vám povedal, že peniaze môžu pracovať aj pre vás? Warren Buffett, jeden z najznámejších svetových investorov, má skvelú hlášku o pasívnom príjme. Ak nenájdete spôsob, ako zarábať peniaze, kým spíte, budete musieť pracovať, kým nezomriete. No dobre, ale ako na ten pasívny príjem? Najpopulárnejším príkladom na Slovensku a v Česku sú nehnuteľnosti. Predstavte si to takto. Chodíte do roboty, kde meníte váš čas za peniaze. Keď ich máte dosť, investujete ich napríklad do tej spomínanej nehnuteľnosti. Kúpite nehnuteľnosť, ktorú začnete prenajímať a príjem z nehnuteľnosti, teda nájom, už sa stáva pasívny príjmom. Pretože už nemusíte meniť váš čas za peniaze, ako to bolo predtým, ale peniaze investované v nehnuteľnosti už pracujú pre vás. Teda zarábajú vám aj vtedy, keď spíte. Najväčším negatívom investovania do nehnuteľnosti a vytvorenie pasívneho príjmu pomocou nehnuteľnosti je vysoký vstupný kapitál. To znamená, že na to, aby ste si mohli vybudovať pasívny príjem z nehnuteľnosti, potrebujete veľa peňazí. Ďalším negatívom je, že to nemusí byť tak pasívne, ako to vyzerá. Pretože nehnuteľnosť bude časom potrebovať údržbu, ktorá môže byť aj nákladná. Ďalším negatívom je, že na to, aby ste vytvorili z nehnuteľnosti niečo, čo bude generovať pasívny príjem, potrebujete nájsť vhodného nájomníka. To je aj najväčším problémom, pretože ak by ste natrafili na neplatiča, nemôžete ho len tak vysťahovať. Môže sa stať, že vo vašej nehnuteľnosti nejakú dobu legálne bez platenia pobudne. Pozitívom ale je, že nehnuteľnosti majú možnosť dlhodobého príjmu. Nehnuteľnosti môžu dlhodobo prinášať stabilný príjem, čo je výhoda, ak máte na mysli hlavne dlhodobú finančnú stabilitu. Ďalším pozitívom a zároveň aj negatívom je možnosť fyzického vlastníctva. To znamená, že táto investícia je hmotná, čo je u veľa investorov žiadané. Nevýhoda to zároveň je pretože hmotná investícia podlieha rizikám, ako sú napríklad potopy, požiare alebo iné živelné katastrofy. Ďalšou možnosťou generovania pasívneho príjmu sú akcie. Čo ale sú teda tie akcie? Keď nakúpite akcie, stávate sa akcionárom spoločnosti, to znamená spoluvlastníkom, a tým máte aj nárok na časť zisku v danej spoločnosti. Tento zisk je vo forme dividendy a ak cena akcií vzrastie, zarobíte aj na tom. Samozrejme, že tento jednoduchý príklad zahŕňal iba jednu akciu. V realite by ste svoje peniaze museli rozdeliť medzi viac akcií. Odborným slovom sa to nazýva diverzifikácia. Pretože ak by ste za všetky peniaze nakúpili jednu akciu a akcia by krachla, prišli by ste o všetky peniaze. Pritom, keby ste nakúpili akcií viacej, tak aj keby jedna z nich krachla, ostatné svojim profitom vykryjú stratu a ešte vám aj vytvoria zisk. Medzi najväčšie výhody vytvorenia pasívneho príjmu pomocou akcií je, že nepotrebujete veľký kapitál. To znamená, že môžete začať s malou čiastkou, kľudne aj s 10 eurami. Ďalšou výhodou je pravidelný príjem a taktiež ako aj pri nehnuteľnostiach dlhodobý príjem. Za nevýhodu môžu investori považovať aj to, že táto investícia je nehmotná, čo samozrejme môže byť aj jej výhodou. Ďalším faktorom je tzv. Časový test. Po roku je táto investícia oslobodená od dane. Na rozdiel od nehnuteľnosti, u ktorej tento časový test trvá 5 rokov. Ak by ste sa rozhodli, že pasívny príjem chcete generovať pomocou inej metódy a nehnuteľnosť chcete predať skôr ako uplynie čas 5 rokov, tak musíte platiť daň. Ďalšou výhodou, že tento typ investície nemusíte udržiavať. Okrem nehnuteľností
A dividend tu máme ale aj ďalšiu novú alternatívu, ktorou sú kryptomeny. Pasívny príjem viete pomocou kryptomien vytvoriť metódou stakingu. Čo to ale staking je? Staking je úročenie kryptomeny. Podobne ako v banke, držiteľ kryptomeny dostáva úroky. Úroky nie sú smiešné ako v banke 0,10%. Kryptomenu máte viazanú, ale väčšinou je to iba na pár dní. Väčšinou 5. Výhodou môže byť výška úrokov, alebo to, že táto investícia je nehmotná. Medzi nevýhody ale patrí vysoké zaťaženie v daňovej oblasti a tento spôsob môže naraziť aj na vysokú volatilitu, čo znamená, že ceny kryptomien môžu kolísať. Ďalšou možnosťou vytvorenia pasívneho príjmu pomocou kryptomien je mining. Ťažba je spôsob získavania kryptomien tým, že počítač alebo špeciálne zariadenie, napríklad ASIC alebo GPU mining, pracuje na riešení matematických úloh potrebných pre overenie a zabezpečenie transakcií v kryptomenovom systéme. Táto úloha je známa ako Proof of Work. Výmenou za túto prácu dostávate odmeny v podobe nových kryptomien. Výhody ťažby ako pasívneho príjmu môže byť pravidelný príjem, príležitosť na diverzifikáciu, teda investovať aj do iného odvetvia, no nevýhody ťažby ako pasívneho príjmu môžu byť vysoké počiatočné investície alebo vysoké ceny elektrickej energie, ktorá je pre ťažbu kryptomien zásadná. Najlepšou investíciou ale je investícia do seba a svojho vzdelania, pretože informácie a čas majú najväčšiu cenu. Ak sa vám video páčilo, dajte odber a like a do komentáru napíšte, do čoho investujete a na akú tému chcete vidieť ďalšie video. Zarábajte a investujte.